Dobrý deň, dámy a pani, vítam vás pri novom videu z hry World of Tanks. Mám tu nové tanky, tak by som vám ich chcel dneska ukázať, všetky otestovať, tak môžeme ísť rovno na to. Ako prvý tank, s ktorým by som sa chcel pochváliť, je AC Ocelote sa volá. Je to dobrý tank, mám ho rád, potom vám ešte jedného ukážem, ten sa vám tiež isto bude páčiť. Taká pesnička normálne. No tento sa mi to bude páčiť, lebo je extrémne OP na to, že to je to 6. úrovne, je to hybridný tank, takže predtým som mal sovietské tanky, ktoré som dotiahnul až na 8. úroveň, ale už ich vôbec nepoužívam, lebo sú úplne slabé, neviem na čo som to vôbec kupoval. Aj keď som to nekúpal, som si na to zarobil tými zlaťakmi a pomohol som si tými hviezdičkami, čo sú tam také. Za to som si to zobral, no a som zvedavý, že či si dám na 10. úroveň tieto hybridné tanky, to som strašne zvedavý na to. A už to je tu prvý pani na hodenie. Lebo možno som aj ja pán na hodenie, to neviem. Ne, to bude nejaký, ne, skovaj sa rýchlo. Dobre, no tu som sa práve že neskoval, ale tak ešte som sa netrafil. To je perfektné, traja tanky majú na muške, to je extrémne. Skovaj sa, dobre. Som ako tak safe, tento tank mi robí ale problémy, veľké problémy. Kde zmizol? Dobre, ja odtiaľto mizím. Jak ma mohol zasiahnuť, vieš, som sa skoval. Henten ma zasiahnuť. Svine, počkaj, teba dám. Poď. Nice. Ty. To kde je? Aj tento na mňa už isto mierí. Za nejakými kameňmi, alebo ja neviem. Tam si. Aha, jasné, že ťa netrafím, lebo som škúľavý jak. Rýchlo, na mier. Hlavinu sa niekde skoval. Rýchlo. Dávaj. Poď. Svina. No ja už to nedám. Skapem asi. Ale ten tank je vážne dobrý, len neviem, teraz sa mi ako si nedarí. Ne! Nerob! Super. Takže hej, išli po mne asi traja tankovia, takže to som asi úplne nevadí. Chcel by som vám ešte ukázať tohto tanka, ktorý je extrémne dobrý. Tento je ešte lepší ako ten predtým. A hráme proti 5. úrovne, takže to by som mohol teoreticky vyhrať. Volá sa, že Rudolf, aj keď jeho postava nie je až taká pekná zase. Nás dali na najlepší biom, aký tu môže byť. Tento svet, proste táto lokalita je proste najlepšia, tu môže kempiť a môžem ich útočiť, ale sú tu prvý. Ja ich nevidím, sú skovatí. Ty! Poď. Aha, ma neprebil. Počkaj, rýchlo dávaj, nabíjaj. On strašne rýchlo nabíja, takže to je super. On kým nabije, naprší a usne. Aj po ňom. Vybavené. Ty skap. Ale tento na mňa stále mierí. Môže skvelý. Počkaj. Tento na mňa stále mierí, sviniar jeden. Či ja som skovám. Tohto chcem doraziť. Ja mu dávam taký výprask, že už sa nepostaví na nohy, chudák. Aj. Ja to že neprerazil. Nevadí, tak idem po tomto sviniarovi. Ne, on mi zatarasil cestu. Teraz na ňu nevidím. GG. Nabíjaj rýchlo, lebo pôjdu za chvíľu po mne všetci. HKV jednotka, to je najlepší tank z 5. úrovne pre začiatočníkov, to je 100 odporúčam. Pre začiatočníkov je najlepší KV1, aj keď je ťažký tank, je pomalý jak svinia, tak ho nič neprebije proste.
Môj obľúbený tank kedysi, ale už není. Počkaj. Je tu nejaký... Ahoj. Dobre, takto som odrovnal. Jak nič. Aha, tu je KV jednotka. On je strašne OP. Aj keď zase on iba hlaveň celkom fajn. Dobre, ja ho tu chudáka mučím. Ale on mučí aj mňa. Chudák, jemu sa strašne pomaly navia dielo. A tak to už není moja vec. Výles, kamarát, ja ti nič nespravím. Ja som strýko Bob. Dobre, skabúš. Dávaj, nabíjaj, rýchlo. Nice. Už aj tak skapeš, bráško. Nevadí. Čo, jak to, že neprorazila? Rýchlo, dávaj, nabíjaj. Dobre, skapal. Hotovo. Vidíte, proste extrémne OP tank, ale už... Ja som ho mal vlastne za free, keď bola tá vianočná edícia, neviem čo to bolo, ale proste som ho mal za free. A extrémne sa vyplatil. Pozrite, veď on všetko rozbije. On je jak stroj proste. Však vlastne je to stroj, ale tak pozri sa. Veď on všetko úplne. On nič nešetrí. Pozri sa, bank. Dávaj rýchlo, strieľaj. Strieľaj. Nie. Nechcem skapať, prosím. Ja som neskapal. Čo, veď som mal 4 HPčka, on ma ušetril. Ďakujem ti, kapo. Proste som neskapal, no tak proste tento tank je extrémny. Hej, toto akože... No, videli ste, aký je brutálny ten tank, nič nešetrí. Ešte som mal tohto tanka, by som vám chcel ukázať, aj keď je z 5. úrovni, tiež ho odporúčam na začiatok. Začiatočníkom možno ho odporúčam o trošku viac ako KV jednotku, lebo pozrite sa. Toto je ten hybridný tank, sa to volá. Na začiatku nezačínate prvou úrovňou, ale na začiatku už máte rovno 4. úroveň. Nemusíte začať od 3., 4. a tak, už máte rovno 4. Hneď potom je z 5. úrovne, to je extrémne OP tento tank. Môžete si na ňom vylepšiť, že bude strieľať 2 náboje alebo 3 či koľko. A potom máte tohto AC Ocelot, čo je celkom dobrý. Aj keď zase, no... Dobre, takže ideme si s ním vyskúšať hrať, aby ste videli, že aký je. Ale ja si myslím, že není vôbec zlý hen tými sovietskými tankami. Ja nejdem už hrať, to vždy prehrám, lebo ja mám takú slabinu, že neviem extrémne dobre hrať lebo proste ten tank má takú nevýhodu, že dobre, niečo prebije, že dosť toho aj prebije, ale nič neudržíte. Na ňo proste niekto vystrelí, tak všetko prebijú mu. Aj keď normálne sprvu sa tak na ňo postavia, tak to nič všetko prebije. Toho Destiny sa volá ten tank. Z 9. úrovne, čo mám. Potom ten sovietský tank, ten ISU-152, to bolo strata tých oných hviezdičiek, tých Ducatiho, či čo to je. To bolo totálna strata, to som ani nemal kupovať, to je úplná. Ak chcete, môžete mi do komentáru napísať, že ako sa s tým má správne hrať, čo mám vylepšiť, čo nemám vylepšiť. Takže to mi môžete napísať, ak chcete, a tak hádam sa polepším s tým tankom, lebo zase to nie je až taká extrémne zlá, nie je to až taký extrémne zlý tank. Aha, už je tu prvý. Zase hráme proti 5. úrovni, to je aké šťastie. Rýchlo dáme. Aj tento akože dobre nabíja, ale nie, ja som to mohol obsadiť v základni. A sériem na základni. Dobre, tam sú nejakí šmejdi. Šance, mravce, ako sa máte? Bang, nepaňal. Som mu dal poriadnu bombičku. Aby sa spamätal konečne. Ešte tam niekde nahore je. Ale kde tam? Ukáž to. Tam je. Ahoj.
Tento tank môže dávať maximálne 200 HPčok dole, ale kebyže som mu dal teraz aspoň tých 200, už je dávno skape. Ahoj. Takže tento tank tiež vidíte, že je extrémne OP. Tiež rýchlo nabíja. Jak to, nie, počkaj, tento nedáva maximálne 200 HP, ten dáva oveľa menej, ale ja som mohol mať dole, kebyže nebola odrazená. A toto bolo odrazené. Tak dobre, síce všetko neprebieha, ale však dobrý je celkom, či? Dobre, to som dorazil, podľa mňa dobrý je ten tank, neviem, čo mu mám vytknúť. Stačí nájsť len slabé miesto tanka, všetko sa dá prebiť. Stačí nájsť slabé miesto. Ahoj. A trošku moc je tu tých tankov, nemyslíte? Ja si myslím, že asi hej. Ale ničím ich tu jak stroje. Plne ich tu ničím. Ja mám obavu, že hen tie tanky pôjdu za mňou zozadu, no, tak to nechcem. Prerazil, to nevadí. Som nenašiel, ako hovorím, správne miesto. Teraz bolo správne miesto. Hen tento už chudák asi nedáva, tak ho dorazím ja. No čo teraz pravíš, bráško? Si úplne mimo. Nevieš hrať. Ale už idú zo mňa aj zozadu. Ne, to som nečakal toto. Stop. Jak to? Nie, toto mi nerobte. Ne. Prosím, skap. Ale hen ten mal zodrovna. No jasne. A tak to čo bol za tank? To bolo to bol ťažký tank nejaký. Akože ja som tiež ťažký tank, to som mohol vyhrať, ale tak nevadí, no. Prexa, stáva sa. Tak toto by bolo na mne všetko. A ak bude na tomto videu aspoň 100 lajkov, tak natočíme ďalší diel, ukážem vám ďalšie tanky, čo tu mám. Kto nevie, tak mu môžem ukázať aspoň, no, myslím, že tieto vám už ani nemusím ukazovať. Tu sú také, no. Potom vám ukážem ešte tohto. Potom tohto som vám už ukázal, tohto vám ukážem. To som niektorým ukazoval, tak ešte vám to aj ukážem druhýkrát, keď chcete. Potom tohto vám ukážem test tej 9. úrovne. Ten destný, čo som vám hovoril, a ešte tohto. Tak to by bolo na dnes všetko, čaute.